Pánsky interiér je kompletne celý ladený do tmavých farieb. Rada by som vám ale ukázala nejaké detaily, ktoré skutočne stoja za to si ich pozrieť. A tento synchroporný povrch ja úplne milujem, pretože keď naozaj prejdete po ňom rukou, tak vnímate cez dotyk tú štruktúru. A ona je tak dokonalá, že ešte dokážete cez tú štruktúru navnímať aj letné a zimné drevo. Ktoré nádherne vidieť, ako sa dokáže snúbiť materiál od firmy Alpic a materiál, ktorý je použitý na dvierkach. Tu je použitý konkrétny fosforník a je tu vlastne vytváraná veľmi krásna štruktúra, ktorá sa mne osobne veľmi páči, pretože vytvára taký 3D profil, kde dochádza ku takej elegantnej štruktúre. A dokonca vo firme Smako boli tak skvelí, že to dokážu vyrobiť tak, že máme tu síce dvojový kopný dvierok, ale tá štruktúra prechádza, je nenarušená, tak aby som bola úplne presná. Tento produkt ešte nie je dokončený, sme v procese tvorby, ale čo by som chcela ešte upriamiť pozornosť je tu, poprosím, na zásuvky, kde tu došlo k tomu, že uchytky sa konkrétne striekali na farbu, ktorá korešponduje v podstate s korpusom. Obklad na tejto stene má viacero dôvodov. Jedným z nich je to, že sme chceli podsvietiť túto stenu, takže v jeho útrobách je len podsvietenie. Druhá vec, že vytvára zástenu pre televízor, ktorý tu bude hore umiestnený a bude slúžiť k obývačkovej časti, ktorá v tomto rohu vznikne. A druhá vec je tá, že nám vytvára veľmi elegantné ukotvenie tej kuchyne. A je tu veľmi pekný detail, na ktorý by som tiež upriamila pozornosť. Keďže to ukladanie toho materiálu som chcela, aby mal zase stromčekovú štruktúru, tak sme to dokonca tak perfektne napasovali, že vlastne proporčné rozdelenie tých panelov je urobené tak, že začína a končí presne na šírke pultu. Ja viem, je to taký detail, ale detaily robia interiér. Už sme v priestoroch spúcej spálni. Pracujeme práve s touto unifarbou, ktorá je vlastne použitá na stavanej skrini, ktorá tu bude. Chcela by som ale upriamiť pozornosť na záhlavie postele, kde v predošlom apartmáne to bolo čalunené. V tomto apartmáne sme sa rozhodli znova použiť tento materiál, ktorý vlastne vytvára v sebe tú krásnu 3D štruktúru a ja som si to tak želala, aby to bolo použité vlastne, lebo v tej tapete sa to tiež opakuje, ale v takom dynamickejšom prevedení. Veľmi krásny detail, na ktorý by som upriamila pozornosť, je práve toto vyfrezovanie zásuvky, pretože keďže sa jedná o čelo postele, ktoré bude kompletne podsvietené LED pásom, tak sme chceli, aby aj pri posteli bolo ovládanie ku elektrike. Takže vlastne sa udialo to, že sa vyfrezovala krytka, ktorá bude niesť v podstate v sebe zásuvku a vypínač, aby ten detail bol úplne dokonalý. Taký drobný detail, ale ja milujem detaily a v Alvigu ich tiež milujú, je ten, že táto zárubňa je riešená takým spôsobom, že z vonkajšej strany je v dubovom prevedení a z vnútornej strany je v unifarbe. Máme vešiakovú stenu, ktorá bude pripevnená vlastne tuto hneď za dverami. A keďže som chcela, aby sa tento detail zopakoval aj na nej a bolo nutné doriešiť vešanie kabátov, tak sme sa vlastne tak dohodli, že tam, kde idú vešiaky, sa tiež vyfrezovala taká drážka, do ktorej sa ten vešiačik umiestňuje a tuto už vidieť, že ten detail okolo je úplne parádny.